Čaute, ja som Softer a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako vložiť braše do Photoshopu a ako sa používajú. Tak otvoríme si stránku v prehľadači rubina119.deviantart.com. Stránka bude v popisu videa. Tu si vyberiete braše alebo dáte v galérii, tam vám ukáže viac. Aj tu máte. Dobre, takže stiahnem, ja už nejaké tie braše mám. Stiahnem si napríklad tento. Otvoríme ho. Otvorí sa nám a počkáme chvíľu. Tak, máme ho načítaný. Je to pekný braš a dáme download. Ono sa nám to stiahne. Má to skoro 2 mega. Takže by sa to malo stiahnuť. Tak, stiahuje sa to. Otvoríme si to, aby nám to stiahlo na plochu. Takže počkáme chvíľu. Už to stiahlo. No. Máme to. Dobre. Zobraziť v zložke. Je to v zipe, takže musíme si to dať na normálny. Takže takto otvoríme si to. Hopla. Otvoríme si tú zložku. Pozrieme sa, čo tam je. Nebudeme ju extrahovať, lebo netreba. Tak otvoríme. No, máme tu jedno, druhé a tu sú ešte obrázky, takže po prípade si môžete pozrieť tie obrázky. Ja som to ešte nevidel, ja som to ešte nemal. Takže no, kým sa to otvorí, dobré. Nebudeme to tu ukazovať, ako to vyzerá, uvidíme sami, predsa. No, nejaké takéto braše. Dobre, otvoríme Photoshop. Súbor nový. Tak, máme tu a teraz prejdeme na štetec. Tu už vidíte, že mám jeden braš. Dáte tu tento tu. Ale no. Toto a dáte túto vec, dáte načíst a pochlastať vyberiete ten braš, ale my si to ešte zrušíme a z tohto tu zipu si to preložíme na plochu. Áno, jeden, máme z toho 2 braše, tak to určite bude pekné. No, ideme. A ešte jeden. Počkaj, to je brú. To sú tie isté. Nevadí, dáme iba jedno. Tak. Otvoríme si to. Klikneme pravým na plochu nastavenia. Dáme to správce prednastavení. Načíst a volá sa to. Toto dáme načíst. Načítalo sa nám to a dáme hotovo. Tak. Objavilo sa nám, aspoň mne sa tu objavili nové braše, napríklad toto. Tak to vyzerá. Potom takéto niečo. Ja to si zmenším. Takže to vyzerá ako Ázia, Európa. Keď trošku rozmazané, je to pekné. Ďalší braš. Tiež pekný. On také rozmazávací. Dobre. Takže máme také niečo. No ako sa používa? To je na vás. Takže napríklad zoberieme úpravy, vyplniť. Barvu tam už mám. Takže máme farbu. Dáme si text. A text dáme na 30. Napíšeme software, ako tam, čo chcete mať text. Obrátite si ho, ako chcete mať. Takto. Posunieme si ho a teraz sa iba pobavíte sa s tým. Takže kliknete sem a máte tie braše a môžete sa hrať. Takže môžete ich ukladať, ako sa vám chce. Počkaj, ešte áno, rastrovať vrstu. No a teraz
takto bráš jeden, druhý môže byť. Teraz zoberiete som svoje iné broše, napríklad tento. No. Dáte si sem. Tak, no, takto sa používajú bráče, aby ste si skrášľali ten obrázok. A to je z dnešného tutoriálu všetko a uvidíme sa na budúce. Čaute.